Ahojte, volám sa Linda a dnes by som sa s vami chcela podeliť o moju skúsenosť s kurzom Spokojná v práci. Do kurzu som sa prihlásila po 4 rokoch na rodičovskej dovolenke, keď som sa cítila úplne vyhoretá v materstve a potrebovala som životnú zmenu. A tá životná zmena naozaj prišla. Každý týždeň som sa tešila na nové videá, hodnotné informácie a hlavne na čas, ktorý som venovala výhrade sebe a svojmu osobnému rozvoju. Kurzom som získala aj veľa praktických pomôcok, ako napríklad z oblasti plánovania. Zadefinovala som si moje silné stránky, ako aj mojich sabotérov, na ktorých sa dá pracovať. Najväčším aha momentom v celom kurze ale bolo to, že ja som tvorcom svojho života a tak ako si veci zariadím, tak ich budem mať a nemôžem sa vyhovárať na vonkajšie okolnosti alebo na konanie iných ľudí. K tomu mi pomohla aj táto knižka 7 návykov skutočne efektívnych ľudí, ktorá bola jedna z mnohých zdrojov, ku ktorým som sa vďaka kurzu dostala. Takže na záver by som sa chcela veľmi pekne poďakovať Federike, Terke a Paťke za neochvejnú podporu, za cenné informácie a som veľmi rada, že som takto strávila svoj čas. Ak rozmýšľate, že sa do kurzu prihlásite, tak veľmi rada odporúčam.